V tejto lekcii si naskôr zopakujeme to, čo sme sa naučili v predchádzajúcich častiach a potom zmeníme túto časť, ktorá je vytvorená momentálne pomocou začiarkovacích políčok a túto časť zmeníme na rozbalovací zoznam, kde však bude možné vybrať viacej položiek. Preložíme si to do slovenčiny a pritom si nepovieme, čo ktorý kód robí. Tu máme počet kopčekov, tak skups premenujem na kopčeky. Začíname s hodnotou 1. Vidíme, že je vybratý jeden kopček. Tu máme príchute, ktoré sú momentálne vybrané. Nemusí to byť prvý prvok zoznamu. Vidíme, že je to druhá položka v tom poli začerkávacích políčok. Takže to nazveme príchute. Poslovenčíme to, dáme príchuť fialková. Meny, to je zoznam všetkých príchutí. Pre menej príchute sa nachádzajú iba vybrané príchute a tu je meny, z čoho si môžeme vyberať. Bazalkovú, tu dáme tu fialkovú. A môžeme pridať ešte rukola. Rukolová. Alebo necháme rukola. Na riadku 11 začína funkcia, ktorá spája tie príchute do reťazca. Takže to zmeníme na príchute. Ak je vybraná iba jedna príchuť, to znamená dĺžka toho pola príchute je 1, tak vrátime prvý prvok toho pola príchute, čiže prvok pola s indexom 0. Inak vytvoríme nový reťazec, kde vyberieme z toho pola vybraných príchutí všetko, okrem posledného prvku, a tie prvky pola spojíme do reťazca. Medzi jednotlivými prvkami toho reťazca dáme čiarku a medzeru a posledný prvok pripojíme po spojke A. Takže tu budú príchute. Príchute. K tomu poslednému prvku pola sa dostaneme tak, že si zistíme jeho index. Posledný prvok pola má vždy index rovnajúci sa dĺžke pola, od ktorého odčítame jednotku. Takže máme reťazec vybavený, tu bude kopčeky, to je tento text, tu máme ten typ radio, viažeme celú skupinu na kopčeky. Hodnota 1, tu môžeme dať text 1 kopček. Tu rovnaké viazanie, tu budú 2 kopčeky. A tu budú 3 kopčeky. Si dáme príchute, alebo môžeme to nazvať meny, lebo sú tam všetky príchute. Takže typ je to začiarkávacie políčko, opäť je tu to skupinové viazanie na príchute. Hodnota bude príchuť, len musíme pomeniť toto, musíme dať príchuť. Teraz sa ideme venovať tomuto poslednému textu. Ak dĺžka toho pola príchuti je 0, tak požiadame zákazníka, aby si vybral nejakú príchuť. Prosím, vyber
Vyberte si príchuť. Ak dĺžka toho pola príchute je väčšia ako počet kopčekov, to sa nedá zvládnuť. Počet kopčekov sa musí rovnať počtu vybraných zmrzlín, pričom samozrejme môžu byť aj kopčeky rovnaké príchute, ale nemôže byť dĺžka toho pola príchuti väčšia ako počet kopčekov. Jednoducho sa to fyzicky nedá. Tu dáme text. Nie je možné objednať si viacej príchuti ako kopčekov. Inak keď je všetko v poriadku, tak dáme text. Objednal si si. Tu sa objaví počet kopčekov. Čeky. Ak bude 1, tak to bude iba jeden kopček. To už je gramatika. Takže objednal si si jeden kopček. Inak 2 kopčeky, 3 kopčeky, 4 kopčeky. Bude to fungovať v slovenčine iba po 4 kopčeky, lebo pri 5 by už bolo 5 kopčekov. Takže maximálny počet zmrzlín kopčekov bude 4. Objednal si si jeden kopček, dáme to ešte zmrzliny. S príchuťou alebo s príchuťami, teraz ako to dám, aby to pasovalo. Vždy objednal si si kopček, kopčeky zmrzliny, dáme tam len dvojbodku. Za dvojbodku bude že aký typ. Tam zavoláme tú funkciu, kde vytvoríme ten reťazec. 25.31 je nejaká chyba. Tam som možno, že niečo preskočil. Áno, musím aj premenovať toto, kopčeky. Ešte aj tu kopčeky. Ešte mám problémy s príchuťou na riadku 39. Som zabudol to zmeniť na príchuť a už by to malo byť v poriadku. Skontrolujem ešte, či som niekde neurobil nejakú chybu. Všetko vyzerá byť v poriadku, tak si dáme 2 kopčeky. Alebo najskôr začneme od začiatku. Prosím, vyber si príchuť. Vyberem si fialkovú. Funguje to, keď si dám 2 kopčeky. Môže byť dva kopčeky fialkovej a môže byť bazalková a fialková. Keď dám väčší počet príchutí ako kopčekov, sa mi objaví táto chyba. Nie je možné objednať si viacej príchutí ako kopčekov. Takže všetko je v poriadku. Teraz to ideme premeniť tú časť so začakávacími poličkami na výber, na rozbalovací výber s viacerými možnosťami výberu. Takže ideme meniť túto časť. Mohol by som to tak urobiť, že sa niečo ponechám, ale ja všetko zmažem a ideme to robiť. Takže máme ten select, ale tento raz tu máme ten atribút viacnásobný. Je možný viacnásobný výber z príchuti. Naviažeme hodnotu na to pole príchute. No a teraz ideme
urobiť to telo, ale asi urobím najskôr aj koniec. Ukončím ten výber. Dobre, už to tu je. Pre každý prvok toho pola meny nazvem si to príchuť. Čo urobím? Pridám do toho zoznamu rozbalovacieho nejakú položku. Položku s hodnotou príchuť. To je len hodnota pre value, ale ja potrebujem aj, aby sa niečo na tej stránke zobrazilo, aby sa niečo zobrazilo tu. Momentálne je to prázdny rozbalovací zoznam. Tak tu príchuť použijem tu. Ukončím ten výber. Ukončím to menu ič. Koncová značka je lomítko, ič. A mám tu ten viacnásobný výber. Pozrieme si, či to bude fungovať. Vyberieme si bazalkovú, rukola, všetko funguje. Keď chcem vybrať dve položky, tak stlačím na iMacu command. Na Windowsoch by to malo byť Ctrl. Dám si dva kopčeky. Pekne mi to funguje. Môžem vybrať aj 3. Samozrejme musím vybrať 3 kopčeky.